Takže zdravím priatelia, hlasím sa z dielne. Ako som spomínal v predošlých videách, kúpil som list na medzistienky, gravírovaný s bunkou 5,4. K tomu som si dorobil takýto podávač. No a začínam vyrábať medzistienky spôsobom, že na párnej lázni mám tacku s voskom a tu mám vlastne dosky. Dosky namáčam v jarovej vode. Tu mám akváriový ohrievač, ohrievam vodu na 36 stupňov, keďže následne potom tie voskové plátky dávam tu do tej vody zohriať a následne ich dávam do lisu, lisovať. Tu mám kaďu na ochladzovanie dosiek, keď ich namočím do vody, tak ich, teda do vosku, tak ich dám tu do vody ochladiť. A tu pod tou doskou mám kaďu s čistou vodou, kde budem premývať medzistienky, vlastne, aby tam neostali zbytky jary. Takže nemám tu teraz pomocníka, že by ma natočil, ale už tu mám nejaké kilečko navalcované. Mám nastavené valce, záleží to všetko podľa toho, aký je hrubý ten voskový plátok, to zase záleží od teploty vosku. Ale valcujem bečkové medzistienky od gramáže 55 do 75. Hej, to znamená pomerne tenké medzistienky. Kamarát mi robil, pozdravujem ho, takisto mi valcoval medzistienky minulého roku. Valcoval na grama 65-70 a osvedčili sa tie medzistienky, normálne včely ich vystavali. Jednu som mal celú zaplnenú voskom, dokonca panenské, či medom, dokonca panenské dielo a nezosunula sa, nespadla, normálne sa vytočila, takže idem týmto systémom, že je nejaká priemerná gramáž medzistienky 65 gramov. No a tu mám vlastne šablónu na Bčko a spicovým rezačom orezávam tie medzistienky. Tu mám váhu, prebežne vážim, koľko má jedna, ale hovorím, všetko záleží od toho, aké sú hrubé tie voskové plátky z tých dosiek. Pokiaľ dlhšie podržím dosku v tej lázni, tak sa urobí ten voskový plátok hrubší a tým pádom aj tá medzistienka vyjde hrubšia. A nejdem za každým nastavovať valce, mám ich nastavené už tak na hrane. Keď som ich pritiahol ešte o trocha viacej, tak už to moc lepilo do toho rastru gravírovaného, takže tak sa držím okolo tých 65 gramov. Takže keď tu bude pomocník Domino, tak ma natočí aj priamo pri tom, ako to robím. Takže majte sa zatiaľ.